Chcel som vám povedať, že viete, to, čo sa týka mojich 23 hodín, tak to nefunguje. Lebo keď začne natáčanie, no tak a vypnem tablet, no tak a toto, ako sa to volá. A toto. Počkať. A vypnem tablet, no tak mi to hneď zruší, takže to asi nebude. Ospravedlňujem sa vám. Musím to možno urobiť po častiach, ale to asi radšej nie. Potom by som to urobila ako samostatné video, ale to sa mi nechce. Takže iba tak pre oznámenie, ahojte.